Pred cestou ma všetci strašili, že zadné gumy na Honde nevydržia viac ako 1500 km. Tak ja som dúfal, že mohli by aspoň 3000. A teraz máme 4113 km za sebou na tejto Honde. A v podstate nie je to vôbec strašné, dokonca na bočných drapákoch ešte vidno aj tento vzor, ktorý bol niekedy v strede, takže nejaké možno 2 mm sa zodrali, čo je fakt zaujímavé, pretože vlastne táto motorka, alebo teda trojkolka vôbec nemá diferenciál vzadu. Čiže každá zákruta to je utrpenie. Ja počujem normálne, ako sa tie gumy derú, môžeme si to názorne ukázať. Ak teda chytí. Vyzerá to nejak tak.